Kedysi dávno, pradávno. Bolo prevelice krásne a uznávané kráľovstvo v Kapodócii, kde sa narodil aj náš veľký hrdina. Krajinu spravoval kráľ Henrich V. a jeho manželka Jožka II. Mali dcéru, mladú princeznu Kordéliu, o ktorej sa šírili zvestky až na druhý koniec sveta. Bola nielenže krásna, ale aj vzdelaná. Jedného dňa začal na krajinu padať strach. Do morskej zátoky nedaleko kráľovstva sa nasťahoval drak. Jeho hlad sa dal uspokojiť len mäsom z 2 jahniatok každý deň. Keď už kráľovstvo nebolo dosť jahniatok, kráľ bol nútený obetovať ľudí. Dobrý deň, som Irena Božanská. Vyhlasujem veľké žrebovanie, pretože drak je dneska hladný a potrebuje večer. Takže kráľ, teraz je rada na tebe. Vyžrebuj. Ďakujem. Overujem výsledky žrebovania a schytá to kuchár. Je mi ľúto. Kuchár! Áno, pani moja, zdravím Mirenka. Každý deň vybral kráľ ľudí žrebom, až jedného dňa padol žreb na jeho dcéru Kordéliu. Náš hrdina Juraj bol v tom čase na ceste po Palestíne, Sýrii, Gruzínsku, Arménsku a Egypte. Putoval som po ďalekých krajinách, až som sa dopočul, že princezna je v nebezpečenstve. Utekám ju zachrániť! Tu pomáhal rytierom dobrého srdca, odháňal zo sveta zlo. Keď sa dopočul, že v jeho milovanej Kapodócii drak zajal princeznu, rozhodol sa konať. Okamžite nasadol na koňa, vyrazil na dlhú púť naspäť domov. A je tu noc. Les je strašne strašidelný, musím si svietiť na cestu. Ale ja to stihnem. Počul som, že kráľ už dal princeznu drakovi. Kordélia, Kordélia, čakaj ma, prídem za tebou. Keď prišiel svätý Juraj do kráľovstva, bol nádherný slnečný deň. Vybral sa za kráľom, ktorý sedel na dvore. Pán môj, zdravím ťa. Prišiel som zachrániť princeznu. Kornelku. Tvoje kráse širovať široko ďaleko. Počul som, že ju zajal drak. Áno, to máš pravdu. Dobre, môžeme sa dohodnúť. Ja, ako svätý Juraj, ju zachránim. Dobre, dám ti všetko, keď ju zachrániš. Svoju korunu, svoje žezlo. Aj toto... Král, ja chrabré srdce mám. Tvoju korunu, ani tvoje žezlo nechcem. Chcem len zachrániť túto krajinu. Dobre, synak. Kvá!